si istý, že ste na nové fakty prišli až včera? Áno, určite. Nie, klam. Stiahnuť. Plánovala si to! Ľúbila som tvojho otáka, Nikola! Nie, nie, chcela si prachy! Čo sa stalo počas tých 40 minút? Ja si nepamätám. Ak niečo skrývať, zisti to. Ty štetka! Pina sa jej odzrkadluje tvári! Zriadenie, zbývajte ho odtiaľto! Tu je príkaz na prepustenie, no som si istá, že robí veľkú chybu. Klamári v sobotu o 20:10 na Wow.